Inštitút rodovej rovnosti a Žilinská krajská samozpráva vyhlásili prvý ročník celoslovenskej súťaže s názvom Výnimočné ženy Slovenska. Uchádzať sa o titul môžu nielen podnikateľky, učiteľky, lekárky a poslankyne, ale aj ženy, ktoré sa vzdali kariéry pre rodinu, venujú sa charite či dobročinným organizáciám. Do tejto súťaže ešte do konca mája môže ktokoľvek nominovať ženu zo svojho okolia, ženu, ktorú pozná, ktorú si váži, ktorá ho nejakým spôsobom inšpiruje, ktorá má podľa neho punc výnimočnosti. Vyhodnotenie krajského kola sa uskutoční v júni tohto roka a výťazky postupia do celoslovenskej súťaže. Hľadanie výnimočných žien je aj úlohou stredoškolskej mládeže, Inštitút rodovej rovnosti v spolupráci s odborom školstva a športu, Žilinského samozprávneho kraja chcú súťažou výnimočná rodáčka pripomenúť dôležité ženy Zoravy, Liptova, Turca, Horného považia súc. Kisúc. Spolu sa nám do súťaže prihlasilo 50 študentských prác a z toho Menej ako polovica, o niečo menej ako polovica boli práve práce z turčianského regiónu. V najširšej miere sa zapojila pedagogická a sociálna akadémia v turčianských tepliciach a gymnázium Jozefa Letricha v Bartíne. Okrem historicky známych žienu študentov bodujú aj súčasné významné rodáčky.